Pán doktor Marták, pán riaditeľ, čo sa stalo? Začína sa naše povstanie. Verím, že každý Slovák vie, kde je jeho miesto. Týmto Slovenské komorné divadlo rozpúšťam. Ak Boh dá, verím, že sa zídeme po všetkom všetci zasa v tomto divadle. Ak Boh dá. V dôsledku toho, že dňom 6. októbra 1951 prebrala naše divadlo Československá armáda a s tým aj budovu Národného domu, dávame vám výpoveď v tom zmysle, že opustíte používanú miestnosť najneskôr do 31. decembra 1951. Dávajúc vám toto na vedomie, sme s pozdravom. Petročníci, úspech! Podpísaný Ivan Turzo, národný správca, Národný dom, účastivná spoločnosť. V Martine 8. októbra 1951. Zápisnica z pohovoru osadenstva divadla armády v Martine s generálom Jeleňom z príležitosti jeho návštevy konanej dňa 26. októbra 1951. Úloha generála prevádza sovietský komor. Drahí súdruhovia, úlohou divadla armády bude predovšetkým pomáhať vybudovať vysokopatriotickú ľudovodemokratickú armádu. Vaše divadlo má veľmi peknú minulosť. No, pri vstupe do vášho divadla mal som prvý dojem ten, že vaše priestory sú začmudené, že nie sú dosť vhodné a že by bolo treba zabezpečiť lepšie materiálne podmienky. Vynasnažím sa, aby sa táto vaša stará budova dala čo najskôr do poriadku, aby ste mali taký stánok kultúry, ktorý by reprezentoval armádu. Divák, ktorý vstúpi do divadla armády, už pri vstupe musí mať pocit sily a pevnosti. To by bol prvý krok. Druhá vec je, aby sme čo najrýchlejšie mali schválenú systemizáciu. Súdruh minister už systemizáciu schválil v armádnom rozkaze a bude počítať 120 ľudí. Ďalej vám musíme pomôcť po kádrovej stránke. Vaša doterajšia činnosť sa musí trochu preorientovať, aby ste lepšie poznali potreby vojáka a armády, aby naši vojáci videli veľké perspektívy budovania socializmu, aby boli uvedomení. My si nevieme predstaviť umelca divadla armády, ktorý by nebol politicky vyspelý. Dávame možnosť a perspektívu dostať sa do radov strany. Do vášho umeleckého života nechceme zasahovať, ale na druhej strane budeme veľmi radi, keď sa súdruhovia, ktorí majú k tomuto pomer, prihlásia do armády a budú systemizovať. Teraz bude pred nami niekoľko vážnych, konkrétnych úkolov. Ešte niekoľko slov na ospravedlnenie. My sme vás tu akosi národnili bez vášho súhlasu. Ale stalo sa to